24 hodín každý deň je asi jedna z mála vecí, ktoré máme nadelené všetci rovnako. A napriek tomu je to často práve čas, ktorý je jedným z hlavných problémov, ktoré ľudí limitujú. V tom, aby si plnili sny, vzdelávali sa, jednoducho robili všetky tie veci, o ktorých vedia, že by im prospeli a posunuli ich vpred. Možno ste aj vy počuli príbeh o 3 ľuďoch, ktorí museli každý deň priniesť vodu zo studni do svojho obydlia. Jeden nosil vodu po pohárikoch, takže sa musel otočiť veľakrát za deň. Bolo to namáhavé a zabralo mu to veľa času. Druhý venoval trochu času tomu, aby vyrobil vedro, s ktorým síce musel chodiť po vodu, ale oveľa menej často. Tretí investoval veľa času a energie a napokon zostrojil vodovod a už viac nemusel chodiť po vodu každý deň. S časom v našom živote je to presne tak isto. Venujeme veľa času rôznym činnostiam a zdá sa nám, že nemáme na výber. Myslíte ale, že keby sme niektoré rozhodnutia ohľadom hospodárenia so svojím časom robili inak, dokázali by sme zvýšiť svoju efektivitu, výsledky, alebo možno aj podiel svojho voľného času? Podelím sa s vami o svoje skúsenosti. V minulosti som sa bála investovať do vzdelávania či rôznych technických vychytávok, ktoré by mi v rámci podnikania uľahčili život. Bala som sa investovať peniaze a na druhej strane som si hovorila, však na to aj tak nemám čas. Až postupne som zistila, koľko času, peňazí a energie ma stojí prichádzať na všetko sama. Robiť začiatočnícke chyby a jednoducho prichádzať na to, na čo našli riešenie už mnohí predo mnou. Naopak v iných chvíľach som urobila múdre rozhodnutia. Napísať a vydať knihy bola nemalá časová investícia. Veľmi ma to naplňalo, ale poznáte to. Času nazvíš, popri práci a domácnosti ako si nie je nikdy dosť. Dnes sú honoráre za knihy pre mňa príjemným finančným prilepšením. Keby som však v minulosti neinvestovala tento svoj čas a energiu, nič z toho by sa nestalo. Skúsme sa však pozrieť na niečo zdanlivo menej praktické. Napríklad taká meditácia či chvíľka nič nerobenia. V dnešnej zrýchlenej dobe sme zvyknutí brať to ako luxus. Ako niečo navyše alebo za odmenu. Veď tak nás to učili. Najprv práca, potom zábava však. Vyskúšajte si malý experiment. Doprajte si vedomé chvíľky pre oddych svojho mozgu a načerpanie nových síl. Zistíte, že 5 až 10 minút kvalitného, koncentrovaného uvoľnenia, ktoré môže byť vhodne podporené napríklad aj meditáciou či príjemnou vizualizáciou, bude mať za následok, že vám práca pôjde ľahšie, efektívnejšie a budú prichádzať nové nápady. Čas nestratíte, naopak ho ušetríte a získate do života viac ľahkosti. Určite to vyskúšajte. Možno si teraz poviete, že na to ale fakt nemáte čas, že by ste radi čítali knihy, vzdelávali sa, rozvíjali nový projekt, ale jednoducho to nejde. V skutočnosti nejde o to, či čas máte, ale o to, či si ho urobíte. Či výsledok, ktorý je za touto časovou investíciou, je pre vás dostatočne lákavý a dôležitý. My napríklad už niekoľko mesiacov vôbec nepozeráme televíziu. Zistili sme, že to nie je kvalitný oddych, ale naopak skôr žrút času a energie. Možno nájdete nejaké svoje vlastné oblasti, kde nehospodárite s časom rozumne. Začnite ich pomaličky vedome meniť krok za krokom a vytvorte si tak viac priestoru pre pohodu, spokojnosť a prosperitu. A pamätajte, že najlepšie výsledky prichádzajú, keď ste šťastní a plní sily, preto sa nebojte zaradiť aj oddych medzi svoje priority.